Základné údajové štruktúry sú zásobník a front. Pri fronte sme si ukázali aj rôzne alternatívy, ale môžeme mať aj iné údajové štruktúry. Zásobník a front sú špeciálne tým, že majú určitým spôsobom obmedzené funkcie a dokážu robiť len niektoré operácie. Univerzálnym prvkom, nad ktorým môžeme robiť prakticky operáciu s prvkami takú, že ju pridáme kamkoľvek alebo vymažeme odkiaľkoľvek, je linked list alebo lineárny zoznam po slovensky. Čiže tento linked list je postavený v podstate na štandardnej údajovej štruktúre, ktorú aj poznáme ako linked list. Je to štruktúra, ktorá obsahuje zoznam prvkov, ktoré sú umiestnené v pamäti, sú určitým spôsobom poprepájané, takže vždycky vieme, ktorý prvok nasleduje a kde sa v pamäti nachádza. Platí, že zvyčajne nie sú umiestnené na jednom bloku pamäte, ale že sú na rôznych miestach. To znamená, že iný spôsob k tomu, aby sme sa dostali k ľubovoľnému prvku ako ten, že začneme čítať od prvého, kým sa nedostaneme na ten náš, neexistuje. Na to, aby sme vedeli prechádzať po takomto zozname, sa štandardne používa iterátor, to už poznáte, a ten iterátor vždy po prečítaní sa presúva na nový prvok. Akým spôsobom môžeme vytvoriť svoj vlastný linked list, alebo akým spôsobom je vlastne vytvorený ten linked list, ktorý používame? On funguje takým spôsobom, že prvok, ten jeden prvok, s ktorým pracujeme, má vlastne dve časti. Prvá časť je údajová, to znamená tá, ktorú používateľ do toho linked listu vkladá. A druhá časť je ukazovateľ alebo smerník, ktorý ukazuje niekam do pamäti. Ak to chceme nejakým takýmto spôsobom zadeklarovať, tak vytvoríme vlastne class, ktorý sa môže volať napríklad prvok. A ten class obsahuje údaje, čo môže byť jeden atribút, alebo ich môže byť kľudne aj ľubovoľný počet. No a potom obsahuje ten smerník. Ten smerník ukazuje na prvok, čiže je v podstate typu prvok. Takže ak ja mám vytvorené v pamäti dva takéto prvky, tak prvému sa viem dostať tak, že si niekde pamätám smerník na začiatok, na ten prvý prvok, a k tomu ďalšiemu sa viem dostať tak, že sa pozriem, čo obsahuje začiatok vo svojej štruktúre, ktorá sa volá ďalší. Že napíšem vlastne zac ďalší. Toto je spôsob, akým sa dostanem už tomuto druhému prvku. Údaj, ktorý je uložený na tomto mieste, mi ukazuje do pamäte na ďalšie miesto, na ďalší prvok. A keby som chcel vedieť, alebo dostať sa k prvku, na ktorý ukazuje tento, tak sa k nemu zase dostanem cez ďalší. V podstate je to premena, alebo je to štruktúra, ktorá obsahuje klasické dáta a premenu, ktorá obsahuje pamäťovú adresu, to znamená ten smerník alebo pointer. Toto je smerník na pamäť, čiže obsahuje údaj, ktorý nejakým spôsobom definuje miesto v pamäti. No a podľa toho, podľa tej definície miesta potom vieme, kde ho máme hľadať. V prípade, ak nenasleduje žiadny prvok, ak toto je posledný a nič za ním nenasleduje, tak obsahuje ten prvok ďalší, obsahuje hodnotu. Podľa toho vieme, že sme na konci takého zoznamu. Pokiaľ by sme chceli rozmýšľať nad tým, ako vylepšiť takýto zoznam, tak ako vymýšľali aj autori klasického linked listu, tak oni neimplementovali zoznam, ktorý by bol nejakým spôsobom neefektívny a komplikovaný, ale vymysleli to tak, že urobili zoznam, ktorý nielenže ukazuje na ďalší prvok, tak ako sme to mali tu, nielenže ukazuje na ďalší prvok, ktorý sa nachádza v pamäti, ale on ukazuje aj na predchádzajúci, aby sa po takomto zozname dalo chodiť ľahšie. Čiže má tu vlastne dve miesta, pričom jedno ukazuje na ďalší prvok a ďalšie ukazuje na predchádzajúci. Tým pádom vieme po takomto zozname elegantnejším spôsobom prechádzať a rýchlejšie vykonávať niektoré operácie. Samozrejme, údajová štruktúra je trošku zložitejšia. Takže tu môžeme vidieť, ako je definovaná dátová časť a ako je definovaná tá časť ukazovateľov. Čiže ukazujeme aj na predchádzajúci, aj na ďalší prvok. Čiže ak sa chceme dostať k predchádzajúcemu, tak P1 bodka predošli nám vráti informáciu o tom predchádzajúcom prvku. Niekedy, alebo niektoré úlohy si vyžadujú, respektíve dokážeme ich urýchliť,
pokiaľ za posledným prvkom nasleduje prvý. Čiže máme tzv. Cyklický zoznam alebo krúhový. V takomto prípade tento zoznam nemá koniec a to, že je prázdny, vieme len podľa toho, že on neobsahuje nič. Nič iné nás nezaujíma. Pokiaľ je tam jeden prvok, tak jeho nasledovníkom je on sám. Pokiaľ sú tam dva prvky, tak nasledovníkom prvého je druhý a nasledovníkom druhého je prvý. Čiže máme takýto kruh vlastne. No a tu máme takú veľmi jednoduchú úlohu. Máme tu nejaké deti, ktoré stoja v kruhu a vypočítavajú sa pomocou riekanky. Kto zostane posledný, prehral. Samozrejme, vieme to vyriešiť iným spôsobom, ale úplne ideálny na toto je nejaký cyklický zoznam, ktorý obsahuje mená detí. No a aby sme vedeli, že ktoré má vypadnúť, tak by sme mali poznať ešte aj počet slabých riekanky. To, čo máme, je v podstate na začiatku ukazovateľ na prvý prvok a ukazovateľ na posledný prvok. Začiatok a koniec v podstate pri každom zozname vieme nejakým spôsobom efektívnejším ako presúvaním po zozname získať. Čiže každý zoznam má to pravidlo, že si pamätá ukazovateľ na svoj prvý a na svoj posledný prvok. Ako na to pôjdeme? No, využijeme nejaký ten linked list, do ktorého uložíme mená, ktoré máme, no a v cykle na zadaný počet slabík postupne budeme vyhadzovať prvky dovtedy, kým nedostane jediný. Tento vyhral, alebo toto dieťa potom vyhral. Ako to bude vyzerať? Ako bude vyzerať kód? No, kód bude veľmi jednoduchý, vytvorím si jednoducho linked list, vložím do neho 5 mien a z tých 5 mien pomocou 6 slabík budem vyhadzovať potom jednotlivých tých hráčov. Použijem na to napríklad iterátor, na to, aby som prechádzal z jedného kroku na ďalší. A ten iterátor bude fungovať tak, že posunie sa vždy toľko krát, koľko mám slabík. Čiže pokiaľ môj zoznam obsahuje viac ako jeden prvok, znamená to, že musím vyhadzovať. Budem vyhadzovať tak, že sa budem posúvať po tom zoznam. Začnem prvou slabikou a urobím toľko slabík, koľko ich mám definovaných, čiže 6. No a budem fungovať v tom mojom zozname, keďže len emulujem cyklicky, nie je naozaj cyklicky, že pokiaľ nie som na konci zoznamu, tak sa budem posúvať. Ak sa nachádzam na konci zoznamu, to znamená, že ten iterátor nemá nasledujúci prvok, tak sa nastavím na jeho začiatok. Čiže môj Z ako zoznam mi vráti iterátor, ktorý ukazuje na začiatok zoznamu alebo pred prvý prvok presnejšie a uloží sa do tej premenej it, čiže iterátor. No a posunie sa na prvý. Čiže toľkokrát, koľko slabík má cyklus, toľkokrát vykonám posunutie na ďalší prvok. Keď sa posuniem daný počet krát, tak ten prvok, na ktorom som sa nastavil, ten prvok jednoducho vymažem zo vypíšem, kto mi zostal zozname. A budem znovu pokračovať. Pokiaľ ten Z nemá počet prvkov, pokiaľ ten zoznam nemá počet prvkov 1, tak znovu od toho posledného miesta, na ktorom som bol nastavený, sa posúvam a posúvam a